Slnečné dni babieho leta. Takže ja som fakt nič horšieho nevidela. Neviem, či Katka patrí do nákupných maniačok. Si pýtajú romantický outfit. Když žena za nama prišla, tak určite to nebyl luxus, byla to mladá, obyčejná holka v obyčejném oblečení. Ktorý bude najlepší? Ja viem, že som krásna. Katka nie je rozhodne nákupná maniačka, pretože žiadne módne vychytávky som na nej nevidela. Má zvláštny styl. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.